Dobrý deň, milí priaznivci mikrobitov a LED pásikov. V tomto videu si ukážeme, ako dokáže mikrobit prostredníctvom mikrofónu, ktorý má zabudovaný, v spojení s LED pásikom reagovať na hlasitosť, respektíve na silu hlasu hudby tým, že bude meniť farby na LED pásiku. Snáď si ešte na úvod môžeme povedať jednu vec, že v dnešnej dobe sa LED pásiky využívajú v rôznych oblastiach ľudského života. A jednou z týchto je aj napríklad oblasť hudby, muziky, kde LED pásiky slúžia jednak ako nejaké svetelné efekty, ale napríklad ukazujú alebo môžu ukazovať úroveň alebo hlasitosť hudby pri prehrávaní alebo nahrávaní. Najprv si ukážeme, ako naprogramovať program v prostredí MakeCode. Poďme na to. Prvé, čo potrebujeme, nastaviť náš pásik na počet lediek, ktoré máme. Takže máme 8 lediek, nastavíme si 8 lediek a samozrejme, že pripájame LED pásik na pin P0. Druhá vec je, môžeme si nastaviť napríklad pomocou bloku Strip Clear to, že sa vypnú ledky, aby nám tam náhodou nesvietila náhodná ledka. A ešte jednu vec môžeme urobiť, že nastavíme si svietivosť pásika na nejaké číslo, ktoré potrebujeme, dajme tomu, že skúsime 40. Máme pripravený blok počas spustenia, aby zareagoval na náš LED pásik. Vytvorili sme si premenu hlasitosť. Naša premenná hlasitosť je potrebná, pretože do cyklu vždy budeme vlastne ukladať stále hlasitosť hudby, zvuku, ktorá sa bude ukladať do premennej hlasitosť. Takže teraz použijeme z premennej príkaz nastaviť hlasitosť a tu pôjde vlastne úroveň osvetlenia. Takže zo vstupu vkladáme informácie, ktoré nám dáva mikrofón. Ešte môžeme použiť príkaz Strip Clear, aby nám vyčistil obrazovku. A pokračujeme ďalej. Teraz potrebujeme rozlíšiť na základe sily zvuku, aká bude intenzita, rozlíšiť, že ktorá farba na LED pásiku bude svietiť. Tak použijeme teraz príkaz podmienky a do tej podmienky budeme vkladať tento blok, v ktorom budeme porovnávať, aká je hlasitosť. Takže náš prvý prípad bude, ak bude hlasitosť menšia ako 60, tak budeme chcieť, aby pásik svietil na zeleno. Takže použijeme tento blok a takisto príkaz, nech nám LED pásik zasvieti na zeleno. Teraz budeme pokračovať ďalej, takže môžeme si skopírovať odtiaľto tento blok s hlasitosťou. Vložíme ďalšiu podmienku, čiže ak hlasitosť je, odstupneme si to takto, že dáme teraz hlasitosť menšia ako 100, tak potom nech náš pásik zasvieti modrou farbou. A takto vlastne budeme postupne porovnávať, až dospejeme k červenej farbe. Takže máme to teraz pripravené, čiže na základe našich podmienok a porovnaní náš LED pásik bude svietiť farbami. Pri úrovni nižšej ako 60 to bude zelená,
Pri úrovni menej ako je 100 bude farba modrá. Pri úrovni, ktorá bude menej ako 140, bude fialová. Pri úrovni, ktorá bude pod 180, bude farba oranžová, ale pri maximálnej hlasitosti alebo od úrovne 180 a viac náš pásik svieti na červeno. Keď si to pozrieme na našom simulátore, tak teraz nám napríklad svieti fialová farba, ale tu vlastne, ako máme aktivovaný mikrofón, môžeme si vyskúšať, ako to svieti, čiže pri určitých úrovniach nám LED pásik mení farbu a tým pádom nám signalizuje, aká je intenzita signálu. A od 180 samozrejme, že už je farba červená. Tak potrebujeme ešte tento program nahrať na mikrobit. Program z Makecode máme nahratý v mikrobite a teraz potrebujeme pripojiť LED pásik na mikrobit. Žltú krokosvorku pripojíme na pin 0. Takže tu máme vlastne dátový tok. Potom potrebujeme napájanie, čiže červenú krokosvorku pripojíme na 3 V. No a uzemnenie, čiernu krokosvorku pripojíme na ground. Skúsime teraz, ako náš LED pásik bude reagovať na intenzitu hudby, alebo ako sme to pomenovali, bude vizualizovať zvuk. Pustíme si hudbu a uvidíme. Tak dáme najprv tišie hudbu. A postupne zvyšujeme intenzitu. V tomto projekte sme si ukázali, ako dokáže LED pásik reagovať na dáta posielané z mikrobitu. Z mikrobitu sme posielali dáta, ktoré boli snímané cez mikrofón, cez mikrobit V2. Ďakujem za pozornosť.